mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, vítam vás na týchto službách. Pri pozeraní, sledovaní týchto služieb máme tretiu nedeľu adventnú a tretiu sviečku na adventnom kalendári nám zapálí brat Babiak za mužov, otcov nášho cirkevného zboru a ja vás všetkých prosím, aby ste tento týždeň špeciálne mysleli na všetky hlavy našich rodín, lebo je veľmi dôležité, aby naši muži vedeli byť správnymi vodcami našich rodín za Pánom Bohom. Nech ich Pán Boh žehná a nech ich drží vo svojich rukách. Tieto služby Božie začneme, bratia a sestry, pred spevom, ktorý nájdeme na strane rímskych 39. Je to antifónový adventný nápev. A takisto po tomto predspeve budeme vyznávať slova konfiteora a po evanjeliu budeme vyznávať apoštolské vierovyznanie. Verím, že Pán Boh požehná tento čas a že tu bude prítomný so svojím Svätým Duchom a že vy budete nielen divákmi, ale účastní služieb Božích, ktoré budú aj pre vás na požehnanie. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Oh,
Pane Ježiši Kriste, náš zasľúbený Mesiáš, prosíme ťa úprimne, nakloň uši svoje k volaniu nášmu a presvieť tmu našich srdc milosťou svojho adventu. Preukáž nám veriacim v teba tú milosť, aby sme sa na tebe nikdy nepohoršovali, ani neboli trstinou vetrom sa kladiacou. Pomôž nám však, aby sme sa z tvojho predivného príchodu radovali, teba čistým a ochotným srdcom prijímali a nad tebou plesajúc vzdávali ti chvály a dobrorečenia, nie len tu teraz, ale aj na veky vekov. Bratia, sestry, dnešná svätá nedeľná epištola je napísaná v liste Galackým v 3. kapitole od 21. po 26. verš, tam čítame takto. Či je teda zákon proti zasľúbeniam Božím? Vôbec nie. Veď keby bol býval daný zákon, ktorý môže oživiť, bola by spravodlivosť skutočne zo zákona. Ale písmo všetko zavrelo pod hriech, aby sa veriacim z viery Ježiša Krista dostalo zasľúbenia. Prv však, ako prišla viera, boli sme zavretí pod dozorom zákona až do času viery, ktorá sa mala zjaviť. Takže zákon stal sa nám vychovávateľom po Krista, aby sme z viery boli ospravedlnení. Ale keď prišla viera, už nie sme pod vychovávateľom, lebo vierou ste všetci synovia Boží v Kristu Ježiši. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Oh,
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 3. kapitole. Za veľkňazova náša Kajfáša prehovoril Boh na púšti k Jánovi, synovi Zachariášomu. Ján hovoril po celom okolí Jordánskom a kázal krst pokáňa na odpustenie hriechov, ako je napísané v knihe reči proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti, pripravujte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky, každé údolie nech je vyrovnané, každý vrch a kopec znížený. Čo je krivé, nech sa vyrovná, a hrboľaté cesty nech sú uhladené. A všetci ľudia uvidia spasenie Božie. Bratia, sestry, na dôkaz toho, že sa k slovám Evanjelia priznávame, vyznajme apoštolské vierovyznanie. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie, a život večný. Amen.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, slovo Božie, nad ktorým sa budeme dnes zamýšľať, je napísané v Skutkoch apoštolských v 3. kapitole od 19. po 26. verš. Tam čítame takto. Preto kajajte sa a obráťte, aby vám boli zahladené hriechy. Prišli vám časy duchovného osvieženia od Pána a aby vám poslal predurčeného Krista Ježiša, ktorého musia prijať nebesa až do času, v ktorom Boh napraví všetko, o čom od vekov hovoril ústami svojich svätých prorokov. Veď Mojžiš riekol, Pán Boh vzbudí vám spomedzi vašich bratov proroka ako mňa. Toho budete poslúchať vo všetkom, čokoľvek bude vám hovoriť. Ale vyhubená bude z ľudu každá duša, ktorá by neposlúchala toho proroka. Všetci proroci od Samuela rad radom, ktorýkoľvek hovorili, zvestovali aj tieto dni. Vy ste synovia prorokov a synovia zmluvy, ktorú uzavrel Boh s vašimi otcami, keď povedal Abrahamovi, v tvojom prorokovi budú požehnané všetky čeľade zeme. Predovšetkým vám teda vzkriesil Boh svojho služobníka a poslal ho, aby vás požehnal tým, že vás všetkých odvrátil od vašich neprávostí. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, téma dnešnej nedele hovorí o pripravovateľovi cesty Pánovej. Na jednej strane, keď počujeme názov nedele, hneď máme na mysli postavu Jana Krstiteľa, o ktorom sme minulý týždeň na začiatku kázne hovorili. Áno, on je ten, ktorý naozaj dôsledne a horlivo pripravoval cestu svojmu Pánovi. Tak ako sme aj v Evanjeliu počuli, Ján chodil po celom okolí Jordánskom a kázal krst pokánia na odpustenie hriechov. Naozaj to bol prorok, ktorý zodpovedne pripravoval cestu Pánovi, o ktorom je počuť aj cez proroctvo Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti. Pripravujte cestu Pánovi. Vyrovnávajte mu chodníky. Každé údolie nech je vyrovnané, každý vrch a kopec znížený. Čo je krivé, nech sa vyrovná a hrboľaté cesty nech sú uhladené. A všetci ľudia uvidia spasenie Božie. Môžeme teda povedať, že Ján Krstiteľ bol naozaj skutočný prorok, volač, povolaný Bohom zvestovať spasenie skrze Mesiáša, ktorý má prísť. Bol zároveň prorokom, ktorý završil a ukončil celkové poslanie prorockej služby. On je posledný nielen starozmluvný, ale aj novozmluvný prorok, ktorý plnil túto funkciu. Lebo po ňom už prichádza ten, o ktorom hovorí vo svojich rečiach. Ján bol veľmi pokorný a aj napriek tomu, že mal karhajúce reči, robil službu, ktorú by asi nikto z nás nemohol robiť. Zamyslíme sa, kto z nás by robil, ja to poviem, robota. Kto z nás by robil robotu, ktorá nezviditeľňuje mňa, ale niekoho druhého? Kto z nás by robil robotu tak, že by kariérne rástol niekto úplne iný? Kto z nás by robil svoju robotu tak poctivo, aj napriek tomu, že by vedel, že to nie ja budem oslávený a povýšený, ale niekto iný? A kto z nás by robil svoju robotu tak poctivo, že by bol ochotný ísť pre niekoho iného do väzenia? K tomu je naozaj potrebná pokora, ale tiež istota, že viem, čo robím. Istota viery v Ježiša Krista ako najvyššieho proroka. Prichádza Ježiš.
Pán Ježiš preberá túto zodpovednú úlohu a berie na seba nielen úrad, ale berie na seba aj naplnenie slov, ktoré o ňom kedysi boli povedané. A tak prorocká služba dostáva úplne iný zmysel a význam. O prorockej službe píše aj Lukáš v prečítaných slovách v Skutkoch apoštolských. Zaznamenáva Petrove slova o ľuďoch, ktorí tiež boli povolaní do prorockej služby a tiež volali ľudí k bližšiemu vzťahu s Bohom. Tento kazňový text nás chce voviesť do prorockej služby. Chce, aby sme si uvedomili zmysel tejto služby ako takej a tiež, aby sme videli proroka Ježiša. Ježiš ako jediný a dokonalý prorok v Novej zmluve aj v tej dobe oslovuje brat, sestra aj teba. Oslovuje mňa a pozýva nás do jeho služieb. Aj tebe zveruje prorocký úrad. Aj ty, brat, sestra, máš byť užitočný pripravovateľ cesty Pánovi. Aj ty máš ľuďom hovoriť o Božej milosti v Pánovi Ježišovi Kristovi, o jeho druhom príchode na svet, keď príde súdiť živých i mŕtvych. To je pre nás pozvanie. Uvedomme si, že sme nástrojmi v Božích rukách. Lukáš píše, čo je dôležité v prorockej službe, ale aj v povolávaní stratených. Tento text začína slovami: preto kajajte sa a obráťte, aby vám boli zahladené hriechy. Výzva k pokániu. Kajajte sa. Tieto alebo podobné slova zneli z úst prorokov starej zmluvy a takisto aj Ján Krstiteľ kázal krst pokánia. A Pán Ježiš na začiatku svojej služby, svojho verejného vystupovania hovorí slova, ktoré sme mali ako kazňový text minulý týždeň. Pokánie čiňte a verte v evanjelium. Aj v tomto adventnom čase nám znejú. Kajajte sa. Výzva pre každého z nás. Čiňme pokánie. Pokánie je veľmi dôležité preto, aby sme mohli zažívať nebeské kráľovstvo už tu na tejto zemi. Ak chceme najlepšie vyjadriť a pochopiť to slovo, vyjadruje to hebrejský výraz šúb. Je to návrat, zmena myslenia alebo zmýšľania, zmena cesty. Ísť naspäť. Ísť od toho, čo je zlé, ísť k dobrému. Vraťme sa, bratia a sestry. Opustíme starú hriešnú cestu vo svojom živote a nastúpme na novú, vedenú Bohom a k Bohu. Aj v tomto adventnom čase sme k tomu vyzývaní. Je to najlepší čas na to. Ak pokánie má naplno zaznieť v našom živote, nestačí zanechať to, čo je hriešne, zlé v našom živote. Musí tam vzniknúť miesto pre nové veci. Musíme nové veci žiť. Výzva kajajte sa je tak všestranná, že ju nemôžeme určiť len pre istú skupinu ľudí. Ona nie je určená iba pre hriešníkov, pohanov v tomto svete. Je dôležitá aj pre nás, kresťanov. Všetci sme na jednej lodi. Všetci sa potrebujeme vrátiť k Bohu, Otcovi. Obrátenie vedie k životu večnému, k odpusteniu hriechov. To sa deje pri krste, ako aj pri udeľovaní žehnaní Duchom Svätým. Toto všetko sa stáva, keď najprv Pán Boh osloví nás. Keď nás volá a oslovuje, aby sme prehodnotili svoj život. Tak ako On nás volá, povoláva do práce pre Neho, aj my sa môžeme kajať
a tak vyzývať iných ku pokániu. To je naša služba. Berme to ako čas milosti, ako čas duchovného osvieženia. Po pokáni prichádza duchovné osvieženie. Mohli by sme ho prirovnať k situácii, keď malé dieťa spadne alebo sa niečoho zľakne a začne veľmi plakať. Plače neutišiteľným pláčom dovtedy, kým ho nezoberie jeho rodič na ruky a nezačne ho utišovať, utrie mu slzy. A dieťa postupne prestáva plakať, iba vzliká a úplne sa utíši. Až nakoniec znova naberá silu do ďalšej hry. Prežíva krásne chvíle istoty, pretože vie, že je niekto pri ňom. Niekto, komu na ňom záleží. Je pre neho a s radosťou sa môže vybrať potom do ďalšieho života. Krásny pocit. Bratia a sestry, verme, že Boh je náš rodič, ktorý nás berie do náručia. Už nemusíme byť zlí, hriešní ľudia. Môžeme s Bohom zažívať v jeho náruči duchovné osvieženie, utíšenie, utieranie našich slz. Necháva nás spočinúť na svojom ramene, aby sme si oddychli. Druhá skutočnosť, ktorá vyplýva z prečítaného textu, je: vy ste synovia prorokov a synovia zmluvy. Áno, brat, sestra, ty si dedičom. Najbližší príbuzný získa dedičstvo nie len tak, hoci kto, žiaden cudzinec. Iste ste to mnohí zažili pri dedičskom konaní. Dedičstvo je pripravené v nebesiach pre tých, čo veria a spoliehajú sa na Pána, pre jeho deti. A toto dedičstvo je nám zasľúbené skrze Pána Ježiša Krista, skrze jeho obeť na kríži. V ňom sme dedičmi nebies. Sme deťmi Božími, ktoré dedia. Sme dedičmi po praotcovi Abrahamovi, ktorý nám je veľkým vzorom viery, ale tiež poslušnosti. Verme, bratia a sestry, týmto slovám. Oni nám dávajú zasľúbenie. V tvojom potomkovi budú požehnané všetky čeľade zeme. Náš Boh je milujúci Boh. On vo svojom potomkovi, synovi, dáva poznať budúce časy. Sú to dni spomínaného duchovného osvieženia od Boha. A aby vám poslal predurčeného Krista, ktorého musia prijať nebesa až do času, v ktorom Boh napraví všetko, o čom od vekov hovoril ústami svojich svätých prorokov. Ale 23. verš čítame tam: ale kto nie je svedok viery, kto neposlúcha Boha a nespolieha sa na neho a na jeho vyvoleného, vyhubená bude z ľudu každá duša, ktorá by neposlúchala toho proroka. To je veľmi dôležité upozornenie pre každého jedného z nás a hádam nepotrebuje ani komentár. Poslednou dôležitou správou pre náš život je správa o vzkriesení. Boh vzkriesil svojho služobníka, svojho syna, aby nás požehnal tým, že nás všetkých odvráti od našich neprávostí. Boh nás chce chrániť. Chce, aby všetkým nám boli zahladené všetky naše hriechy. Preto je správa o vzkriesení dôležitá. Pre nás je to vzkriesenie tela v budúcnosti, ale aj vzkriesenie ducha už tu v prítomnosti. Boh obracia naše srdcia. Dáva do nich poznanie, že som hriešny a nikto iný mi nepomôže, iba Boh. Náš prečítaný text končí správami, akými začínal. Obrátenie svojho života k Bohu
vyzýva k pokániu. Boh nám, milí bratia, milé sestry, ponúka vzkriesenie. Dáva nám svojho ducha, ktorý nás kriesí z mŕtvoty nášho hriechu. Dáva nám poznať, aký v skutočnosti sme. Otvára nám oči, aby sme mohli prežívať uspokojenie a spočinúť v Božom náruči. Je to pre nás veľký dar. Máme príležitosť s pomocou Ducha Božieho vydať sa na novú cestu. Z Božieho náručia do Jeho kráľovstva. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že prichádzaš do našich životov. Ďakujeme Ti za Jána Krstiteľa, ktorý bol naozaj pokorným pripravovateľom Tvojej cesty. Pane náš, ďakujeme Ti za tento príklad pokorného služobníka. A vyznávame, že nevieme byť takými. Že nevieme Ti slúžiť tak, aby sme nedávali nejak tak dopredu seba. Často pozeráme na to, či sa na nás ľudia pozerajú, že aký sme dobrí. Odpusť nám to, Pane. Daj, nech sme naozaj úprimnými, veriacimi kresťanmi a k tomu nám dopomáhaj, Duchu Svätý, Ty, aby sme chodili po Tvojich cestách, aby sme túžili po Tvojom náročí, ktoré utiera všetky slzy, ktoré dá odpočinutie, utišenie od všetkých našich zlých vecí, nášho života a dostane do Nebeského kráľovstva na tú pravú cestu. Prosíme, Duchu Svätý, buď v našich životoch. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si nasledovné oznámy. Počas piatka sa urobilo viacej zmien v pravidlách týkajúcich sa služieb Božích a my sa snažíme na to reagovať tak, aby to vyhovovalo čo najväčšiemu počtu našich veriacich. Keďže sa naraz môžeme stretnúť 30 v režime očkovaní a po prekonaní, budúcu nedeľu budeme fungovať takto. Ráno o 9. hodine bude prislúžená iba sviatosť Večere Pánovej. O 10. hodine budeme mať služby Božie, v rámci ktorých budeme mať krst svätý. Tieto služby Božie budú potom zverejnené ako nahrávka, ktorú sme doteraz robili, ale teda bude neskôr, preto vás prosíme o trpezlivosť. Nebude hneď od rána. O 11. hodine bude znova možnosť pristúpiť k Večeri Pánovej. Podotýkam, že tieto stretnutia môžu byť iba v režime očkovaní a po prekonaní a treba si priniesť doklad o očkovaní alebo o prekonaní covidu. A samozrejme respirátor a dodržiavať všetky hygienické predpisy. Ak nie ste ani očkovaní, ani po prekonaní, ešte stále máte možnosť zavolať na faru a dohodnúť si osobnú Večeru Pánovu v domácnosti. Rada prídem a prislúžim. A vás prosím, aby ste boli takí dobrí a ochotní a nahlásiť to čím skôr, aby sme to behom tohto týždňa stihli, lebo v budúcom týždni už budeme chystať program s deťmi. V našom cirkevnom zbore sme piekli oplátky a zažili sme požehnaný čas. Myšlienka týchto stretnutí a toho pečenia oplátok je, aby každá domácnosť nášho cirkevného zboru mala na štedrovečernom stole vianočné oplátky a tak, aby sme tvorili pomyselné spoločenstvo. V tomto týždni ich budú presbyteri roznášať po našich domácnostiach. Budeme radi, ak prispejete aspoň na výdavky spojené s pečením. Príspevok je dobrovoľný a peniažky, ktoré sa vyzbierajú, pôjdu tento rok na zakúpenie stroja na pečenie oplátok, keďže sme tento rok mali stroje požičané. Ak Pán Boh dá, chceli by sme sa do budúcnosti venovať zborovej diakonii, pod ktorú spadajú naše deti, dorast, mládež, ale aj hlavne služba osamelým členom našho cirkevného zboru. Takže vaše príspevky za oblátky v budúcnosti pôjdu na tento účel. Ja už vám teraz ďakujem za vašu štiedrosť.
Stále platí ofera pre rodinu Vargovčákovu, ktorú môžete posielať buď na účet, alebo nosiť k sestre pokladničke. Tiež vám dávam do pozornosti ofery a milodary pre náš cirkevný zbor, pre výdavky, ktoré sú spojené, či už s týmito prenosmi, alebo všeobecne. Na fare sú ešte nastenné kalendáre a tranovského kalendáre a ešte dva kusy stolového kalendára. Ak ste si ich ešte nezakúpili alebo ste zabudli, nech sa páči, príďte. Máme ešte domácnosti, ktoré nemajú uhradený cirkevný príspevok za tento rok a za chvíľu už máme budúci rok, bude potrebné platiť odznova nový príspevok. Tak vás prosíme všetkých, ktorí ste zabudli alebo ste nestihli, aby ste si tento príspevok vyplatili u brata kurátora. Katechumeni a konfirmandi už dostali pokyny, ako budeme fungovať tento týždeň a ja prosím rodičov, aby dohliadli na priebežné vyučovanie, učenie, aby ste ich troška skontrolovali. Dnes o 14. hodine budú deti nahrávať básničky do vianočného programu. Nezabudnite na to, bude to veľmi rýchle a ani sa všetky deti naraz nestretnú. Máme milodary. Pri prvom výročí úmrtia matky, starej a prastarej matky a príbuznej Boženy Trnovskej si na ňu s láskou spomínajú a na cirkevné ciele darujú, a to rodina Trnovská z Parnice 10 eur, rodina Trnovská z Baniska 10 eur, rodina Čerpova z Oravskej Poruby 10 eur, rodina Macikova z Oravskej Poruby 10 eur a rodina Kubošova z Oravskej Poruby takisto 10 eur. Teraz budeme spievať prvý verš vyznačenej piesne 453. Pane náš Ježiši Kriste, v tejto chvíli pred Teba prichádzame s rodinou po našej spolusestre Božene Trnovskej. Je to rok, Pane, čo odišla do Tvojej večnosti. A iste pre rodinu je to možno ako týždeň, dva. Veľmi rýchlo čas letí a chceme Ti do Tvojich svätých rúk túto rodinu dávať a prosiť Ťa, aby Ty si ich žehnal, aby Ty si ich sprevádzal, aby aj naďalej oni cítili Tvoju prítomnosť. Ďakujeme Ti za tento rok, ktorý mohli prežívať. Za to, že Ty si ich podopieral. Ďakujeme za život ich najbližšej. Za všetko, čo oni od nej mohli prijať. Za všetko, čomu sa oni mohli od Teba naučiť. Iste prežívajú smutné chvíle vo svojej rodine a tak Ťa chceme prosiť, aby táto rodina pocítila, že Ty si naozaj Boh, ktorý síce dopustí, ale neopustí. Prosíme vo všetkých biedách, vo všetkých starostiach, vo všetkých trápeniach, Ty, Pane, ich veď, Ty ich drž a sprevádzaj. Ďakujeme Ti, Pane, že túto rodinu môžeme prinášať na modlitbách pred Teba, že ako spoločenstvo môžeme sa modliť jedni za druhých. Prosíme Ťa, Pane Ježiši Kriste, aby sme im vedeli byť oporou. Aby sme naozaj vedeli súcitiť, plakať s plačúcimi a radovať sa s radujúcimi. Dávaj nám svojho Svätého Ducha k tomu. Prosíme Ťa, Pane Ježiši Kriste, Ty poznáš všetkých radosti, starosti, akéhokoľvek charakteru. Ty ich rieš.
Ďakujeme ti za to, že naozaj môžeme mať istotu, že čokoľvek dáme do tvojej ruky, že je tam. Aj túto rodinu dávame do tvojej ruky. A prosíme ťa, ty im utieraj slzy, ty ich utíšuj, ty ich podopieraj. Ďakujeme ti, Pane náš, že k tebe môžeme volať ako tvoje deti. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen. Pane náš Ježiši Kriste, my veríme a vyznávame, že ty si ten, ktorý mal prísť na svet a že teda iného spasiteľa čakať nemáme. Utvrď našu vieru, aby bola pevná ako skala a dopomáhaj nám k tomu, aby v nás tvoje kráľovstvo neustále rástlo a sa opevňovalo. Zmiluj sa nad nami a posilni nás, aby sme tu žili životom viery, lásky, služby, vzájomnej pomoci a kresťanskej nádeje. Aby sme sa nakoniec dostať mohli k tebe, do tvojej radosti na veky vekov. Buď vám milostivý. Pána Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný mír.
Bratia a sestry, dnešné služby Božie sa skončili. Nech vás Pán Boh žehná v novom týždni, ktorý máme pred sebou. Pokoj Boží nech je s vami.